trafi za dran. Zvládnete, žiadny strach. Troška ťažší a rýchlejší o niečo. O tom voláčo vím, čo to znamená trafiť sa na dráhu. Ale čo, to zvládnete dovtedy, sú ďaleko. Základ je, aby každý ovládal to svoje letadlo. Kúkaj, on ide pekne na dráhu. To bolo super. Ešte ja by som tak dokončil to. A už sú dosť daleko, akurát Peťa netrafiť. No, Peťo ide hore. Peťo, nabok. To už som zle. Ešte raz. Ideš na pristáti? Neviem, ešte rozmýšľam, či sadne na rohu. Alebo to spadne samé.